Predstav si, že by sa zajtra ráno ešte človek na planete zobudil s digitálnym tetovaním na zápesti. Žiaril by na zeleno a odpočítavalo by sekundy, minúty a roky. Bol by to presný čas, keď zomrieš. Vo filmoch by to bola hlboká dráma, ale skúsme sa zamyslieť, ako by to dopadlo u nás. Prvý týždeň by skolaboval celý finančný systém. Predstav si, že prídeš do banky, kde chceš hypotéku na 30 rokov. Teta pri okienku sa ti pozrie na ruku a povie: Pán Mrkvička, vám svietia už len 3 mesiace. Vy si môžete zobrať tak maximálne úver na novú práčku. Ľudia, ktorým by dostávalo pár dní, by robili totálny chaos. Objednávali by si taxíky, jazdili na červenú a v reštauráciách by utekali bez platenia. Veď čo im urobia? Zarujú ich na doživote. To je pre nich v tej chvíli len do piatku. Je to celkom vtipná predstava, ale má aj svoju temnú stránku. Ak by sme predsa vedeli, kedy naša sviečka zasnie, naozaj by sme začali žiť naplno? Alebo by nás ten neustále klesajúci čas na zápesti úplne paralizoval strachom. Naša nevedomosť je vlastne obrovský dar. To, že netušíme, koľko času nám zostáva, nám dovoluje plánovať budúcnosť, snívať a tváriť sa, že sme nesmrteľní. Možno to takto predsa len lepšie. Ak by si mal tú možnosť, chcel by si vidieť svoje hodinky, alebo radšej zostaneš v hladkej nevedomosti?